Gabi, tak toto je jeden neuveriteľný priestor. Som sa tu skoro stratila ináč, popravde. Ja som tu tretíkrát som sa tu stratil tiež. Daj mi to do čísel, prosím ťa. Vieš čo, jedná sa vlastne o dve budovy v centre mesta, ktoré sú stavebne prepojené a tým pádom sa vytvoril priestor, ktorý má takmer 3000 m2 užitkovej plochy. A je treba povedať, že naozaj to celé sa rozprestiera na štyroch poschodiach. Sú tu 4 parkovacie miesta, dokonca to dolné poschodie je veľmi pekne využiteľné, a možno, že kaviárne, komerčné priestory. Poďme hlbšie, teda tu máme krásne pavlače, to prvé poschodie, skôr kancelárie. Myslím, skôr kancelárie, lebo je to veľký prepojený priestor, ktorý tým rozkuskovaním by možno nebolo úplne vhodné to rozkuskovať, lebo je to pekné priestranné, ale zároveň kancelárie, ktoré sa dajú od seba oddeliť jednoduchým zavretím dverí, čiže súkromie. A keď ideme na ďalšie poschodia, tak vlastne tretie, štvrté poschodie, tam už máme naozaj že apartmány. Ináč treba povedať, a to vám môžeme dať takú pikoškovú informáciu, používala to nadnárodná spoločnosť ešte donedávna ako školiace centrum a ako apartmány pre svojich klientov, ale aj svojich zamestnancov. Pre koho je takáto nehnuteľnosť? Pre človeka, ktorý má fantáziu, ktorý si vie predstaviť, že si to kúpi, zrekonštruuje to podľa nejakých súčasnejších, ja neviem, trendov a čas môže využiť pre seba, pre svoju firmu, môže to prenajímať, môže to prenajímať spoločnosti, ktorá sa zaujala prenajímaním Airbnb, apartmanov, ako tu je naozaj toho veľa. Nepreberné množstvo možností. Tak. Túto nehnuteľnosť má pre vás v ponuke Gabriel Tobiarčík.